to mám zapnuté, takže musím si to zapnúť. Ja som ich zastavila preto, lebo vám chcem povedať, detičky, že si môžete vysadnúť do hľadiska hneď, no. Tuto vám chcem predstaviť, toto je škôlkárka ešte, aby ste vedeli, ktorá robila krásne mlynské kola. No, kto sa prezvykali naspäť, áno, lebo nám pomáhajú samci. A ešte vám chcem povedať, že tieto devčatá vyhrali jednu takú súťaž s Mickey Mouse-kami. Oni vyhrali proti štvrtku viac, ale vyhrali v Malackách takú súťaž, kde postupili až do Prahy vo svojej kategórii. Samozrejme, tam mali trošku iný tanček z minulého roka, ale ja im napriek tomu veľmi chválim. No, pokračujeme v programe ďalej.